Práve sa nachádzame na Zlatom vrchu, pod Zlatým vrchom. A rýchlo trenujeme na bielej lampy, ktorá sa volá Zura, ale nezapadá slnko. Teraz vám ukážeme Kurokaku. A možno aj sval, ale nevieme, či to je taliansky sval, lebo keď je taliansky sval, všetko lieta. Takže, pripravíme sa na kričanie. To si nepovedala. Sa fakt snažíš teraz. On už vie, čo ja chcem. Dobrá Lucinka. Výborná Lucinka. Ručičky, nožičky. Zákočky. Závoj. Dala ručičky. Dobre.